zlo je třeba jasně pojmenovat. No, dneska 18. mája. A jdem sem a kurva, jsem se nedělal, že dneska je vyměňování sudcov v Prezidentskom paláci. Takže, jdeme pozrieť. No, preto sa nedá vchádzať. Tak tu, keď tu už sa... to je zatvorené, tak už bohužiaľ. Jako, však ja som aj o pár minút prišiel neskôršie. Ale už keď zatvorili bránu, tak bohužiaľ. Nie, tak dobre, tak ja idem do... Nie, tady to mi nemôžete chodiť. No ale dobre, však... Spredu, bohužiaľ. To, tam sú brány zatvorená. No ale keď už to začalo, tak už vás potom pustí. Tak dobre, ja tam nebudem vyrušovať, ja len si spravím snímky, ja som z... Ja viem, no. Že dostiel, ja som... No, vy viete to... Len on už mi volal, kolega, že bohužiaľ, tady to vás nemôžem pustiť, čiže... Ktorý kolega vám volal? Kolega mi volal, ktorý to tu riadi, že keď už je raz zatvorené, tak sa nedá. No tak to... Lebo mali prísť ďalší. Skúsim vám ešte na tlačové zavolať, že som dobrý. Dobre, buďte taký láskavý, no vidíte. Ale tady to vás nepustí. Vy ste dobre, však keď príde pre mňa tlačové, povedz si, že nech príde pre mňa, no. Povedz si, že už brana je zavretá. Predu, no toto je. Či vôbec? Toto je ochotný a správny človek, no. Tak toto má byť. Tlačového, jaké má tlačku? Skúsim tak, keď zoberu, keď na ne. 382, hej. Skúsim, toto je historická udalosť, vymenovanie sudcov. Toto je vymenovanie sudcov, historická udalosť. Toto nie je, že každý deň sa toto robí. A toto musí byť zdokumentované. Dobrý... To čo? Bohužiaľ už sa deje ceremónia, už vás tam nemôžu zobrať. No však teraz by táto ceremónia by som potreboval spraviť zábery. Ste mali skôr dojsť. Ja som nevedel. No. Takže ceremónia je... Áno, aspoň si aj tým bol ochotný, no. Toto je veľmi slušný zamestnanec. Ústav ochrany činiteľov, toto musíme pochváliť. Tak sa má správať ako normálny človek. Žiadna arogancia, žiadne nič. Slušne sa správa ako štátny zamestnanec. No. My nemôžeme mať žiadne námietky pri takéto správaniu. Musíme len pochváliť. Tak musím sa poďakovať tomuto z odboru ochrany ústavy činil. Toto je taký štátny zamestnanec. A nie, niektorí sú nevychovaní, drzí, bez očí, toto je svetová špička. Už sme... S takýmito štátnymi zamestnancmi už sa môžeme pochváliť. To hej. No, prosím. Napomocný, čo sa dá. Ja počúvam, ja posluchám jeho inštrukcie, že to nemôže byť, tak ja sa to riadím. No a on slušný, ja som slušný, tak toto má byť, že? Veľká vďaka. Môžem menovať, alebo ak je to tajné? Dobre, no. Dobre, veľká vďaka. No. Bohužiaľ, ak som vedel, pomohol. Dobre, vďaka. A to ja si vďačím. Ďaká, dovidenia. No, ideme pozrieť teraz napredok. Na prípade zavolám ešte Borištičkovi, či tu náhodou Borištičko není. No, zdravím, pán Kolár. Sa chcem spýtať, dneska tu Kiska vymenováva sudcov. Vy ste tu? U Kisku? Kiska vymenováva sudcov. Kiska, Andrej Kiska, prezident. A vy ste tu v Prezidentskom paláci? Nie ste to náhodou? Nie. Ja, dobre, som myslel, že či náhodou ste neprišli pozrieť na výmenové sudcov. No. A kde ste? V parlamente? Parlamente. No, dobre, možno sa zastavím. Dobre, veľká vďaka. Dobre. Do počutia. Nový. No, toto je poslanec, ktorý sa nesteskováva s obyčajnými ľuďmi, ako som ja, ale hoci kto iný, sa baví. On sa neschováva, on nemá čo schovávať a uhýbať a utekať. Takže vidíte, tam máme štátneho zamestnanca, ochrany ústavných činiteľov, slušne, nápomocný. Takto má byť. A tu máme poslanca Borisa Kolára, ktorý sa neschováva. Takto by to malo byť. Takíto ľudia by tu mali vládnuť. A nie arogantní bezočiví hajzli. O, už tu je. Už sa tu niečo deje. Už sa tu niečo deje. Tu je.
asi môžu popračať čata. Toto je sa napochodovať i pašizické svíde, postaviť k múru a strieľať to. A to aj na to príde, aj na to príde. No, tu je, Kiska vymenovala sudcov, no? Len do 3. hodiny sa tam dalo ísť. Vy ide pozerať na sudcov, jak sa vymenovajú? Ešte raz? Prosím? My nie, oni idú pozerať. Na sudcov? Iba do vstupného. No, no, poďte. Takže idú pozrieť na, vy máte niekoho známeho, kto je vymenovaný za sudcu? Nehovorím po slovensku. O, ja som myslel, že majú niekoho... Áno, majú. Áno, majú, máme. Mám synoviec, ale ja som z Argentínska. Like a son-in-law? You speak English? Yes, I can speak English. A nephew. Oh, you have nephew? I have a nephew. Yeah. And he is going to be a judge? A judge, yes. Oh, what is his name? Rastislav Žigo. Rastislav Žigo? Oh, that's sudca, to bude sudca, judge, yeah, okay. And what country are you from? What country are you from? Argentina. Oh, you came from Argentina? Yeah. Look at your nephew. Oh, yeah. Takže Rastislav Žigo, toto je jeho tetka, z Argentíny prišli pozrieť, jak bude vymenovaný. A som zvedavý, či teraz pustia, či ich pustia dnu. Dobre, okay. And his nephew, like your sister, son? No, cousin. Cousin, okay. Alright. No, tu máme tetku Rastislava Žigu, ktorý je dneska vymenovaný a ona chce tam puknúť na neho. Už budú musieť počkať, keď sa otvorí bráma. Ale do tej vstupné haly, že sa dá vojsť. Ja ti čítam. SMS-ku. Ale musíte skôr dojsť. Akože ja vám to zistím, ale... No, do vstupné haly. Len do vstupné haly, nikde inde. Nikde, len do tej vstupné haly. Áno, len do vstupné haly chceme ísť. Ne. Do vstupné haly... Keď sa otvorí, ale už to bude asi koniec. Áno, takže... Keď sa bude otvoriť, čo? Či vás tam sa otvorí? After they open. Keď sa otvorí... Brána, tak... The gate, the main gate. Tam tá pravá by mala byť. Takže máme ísť spredu? Spredu, no, ale to už oni budú vychádzať von. No však to je jedno. Čiže tam, keď počkáte pred bránou. No. Dobre. Takže návšteva z Argentíny, nič. To je z Argentíny, prišla tetka. Ináč prišla tetka z Argentíny. No. Dobre, však... Dobre, ďakujeme. Takže tajno. Takže tajna. Takže nech sú pustia, no tak. Tak ale na to. No. Karin hovor, že to je len pre familii, pre rodinu. Rodinu, malá rodinu. Yeah, that's right. The family, they should let in the family. No. This is scandal. Toto je škandál. This is scandal, you know? Because when somebody being named judge, that's a life event. It's a once of in a lifetime, you know? So it is not like some kind of, you know... No, of course. And this was... this should be very important that you are there. You would... That's your nephew, so, you know, this is once in a lifetime. But... I saw your president in Buenos Aires. No. And I have a photo with him. No. See? Takže takto je to. No. Aha, tu sú nejakí novinári, kolegovia. Zdravíme kolegov novinárov. Vy si odkiaľ, sorry? Do slovenskej. STV, no, toto je STV. A už to skončilo? No, dobre. Poďte. Aha.
No, takže takto. Na Slovensku je vymeňovanie sudcov. O 15 hodine, bum, už nechto sa nikoho, ani tetku z Argentíny nepustia. Rastislava Žigu. Tetka Rastislava Žigu nemôže pozerať na svojho synovca. No, toto je raz v živote udalosť, nepustia, no. Z Argentíny prišla. Celko až z Argentíny prišla, aj vidíte. Takéto niečo, no. No. Ja som toto. To je, toto. A už je pyšná, no. Stala sa sudkyňa. A už je pyšná. Stala sa sudkyňa, už je pyšná. Už sa nech sa nepotí. No, tak toto je. Predtým by sa potila. Teraz sa sudkyňa stala už nechce s plebsom, že? Čo povedz na to? To nie je o tom. Prosím? To nie je o tom. A o čom je to? O tom, že nechce mať publicitu. Nechce mať publicitu? No tak... Toto je udalosť raz v živote a ľudia by chceli vidieť, kto je nový sudca, však to je vec verejného záujmu. To je vec verejného záujmu, toto nie je nejaká súkromná svadba. Prosím? Áno. No, a preto hovorím, by sa mala... sa nechce vidieť. Dobre, no. No a ako sa ona volá? Halava Eva. Ako? Palová Eva. Dobre, tak pani Eva je sudkyňa, gratulujeme. Gratulujeme veľmi pekne. Neviem, kto ste, aký novinár, mali ste sa predstaviť, viete, ako ja nehovorím. Čo? Tešíme. No, ja som sa s vami odfotiť, no. Vy ste osoba verejného záujmu, preto, no, však toto je udalosť, verejná udalosť, osoba verejného záujmu, tak sem, nech to každý vie. To sa nemôže tajiť, no. No, dobre. Dobre, dovidenia. No. Dobre, takýchto sudcov tu máme. Tu je sudkyňa, nebudem sa rozprávať nikým. No. Toto je naše nové súdnictvo. Ďalšia sudkyňa. No. Takže, už vidíme, čo tu Kiska vymenoval. Toto je radosť. Gratulujeme, pán sudca, gratulujeme. Toto je udalosť raz v živote. No, krásne niečo. Krásne niečo, pán sudca. Všetci do obrázku. Krásne niečo. Leknúť. Áno. Krásne, pán sudca. Gratulujeme. Toto je radosť. Radosť a pícha. Nie sa dobrý fotograf, všetky babi by som takhle. No. Dobre, pán sudca, gratulujem. Môžeš sa s nami odfotiť, pán sudca? Môžeš sa s nami odfotiť? Môžem? No, toto je, ja som z iných médií a túto radosť, tú udalosť chceme, aby to celé Slovensko... Ste dosť dotierali. No tak, akož dotierali, však čo... Ako sa mám dostať k nemu? Slovo dotierali. Ako sa mám k nemu dostať? Ja sa musím... Nechce? Nie. Pán Čusa, vy nechcete byť... Poďte, on mi hovorí, že vy nechcete byť, tak povedzte mi. Chceme teraz si sadu niekde, no. Tak ja rešpektujem. Nie, že ho dáte na čiertovo koleso. Jako? Novinári. Nie, toto je, ja som Indy Media. To som ja. Nie, ďakujem. No, tak vás nechcem fotiť, nikto. Ja jeho chcem fotiť, on je osoba verejného záujmu. On je osoba verejného záujmu, ktorý bude platiť z našich daní. Tak toto nie je súkromná akcia. Nepotrebuje on takú popularitu. Až keď zle porobí, toto ste dobre, no tak vy viete, ako to chodí tu v republike. Vieme. Ešte porobí sme, čo? Aj s nami, ako chodí, takže my nevyspovedí. Takže, áno, keď zle porobí, dobre, dobrý ste, dobre. Viete, ak by sa to spravilo? No. Audio nemáte. Áno. Dobre, tak ďaká. Ďakujeme za okresu. No. Gratulujem, pani sudkyňa, toto je radosť, môžem sa s vami odfotiť.
Môžete sa neodpotiť, pani sudkynia? Toto je... Pani sudkynia, ako sa voláte? Môžete meno povedať? Prečo? Prosím? Ponáhľame sa trošku. No, eventuálne tak narýchlo. Na narýchlo. Čo dobre, čak, poďte, tak chcem zagratulovať. Toto je, ďakujem, toto je udalosť raz v živote. Toto nie je niečo, čo sa robí každý z nás dní. No, preto sme veľmi zrušení, že tu máme nových sudcov. Aha, my sme zrušení. No, tak celé Slovensko je zrušené. Celé Slovensko je zrušené? No, že máme nových sudcov. Je to možné? No, takže môžete povedať meno, ak to nie je tajné. Prosím? Nie to tajné. No tak pre divákov. Môžete povedať meno? Pre akých divákov? Ďakujem pekne, nechajte vás. Pre môj kanál. Ja, pre váš kanál. No. Môžem vedieť meno, alebo? Máte aký kanál? Rudovarský. Rudovarský, no? Ne. Je tak to. Ja, dobre, počkaj. O, vidíš, tam je, to je sused, vieš. No, tak môžete sa predstaviť, ako sa voláte, no však toto, vy ste osoba verejného záujmu, toto nie je akože... Boli ste vo vnútri? Nie, však ja som nestihol, ja som prišiel neskoro, preto som tu teraz. Ja preto neviem mená, nepoznám sudcov, ktorý bude menovaný. No, keby som bol vnútri, tak... Nehnevajte sa, ponáhľame. Povedz si meno aspoň, no... Marková. Marková? No, pani Marková, tešilo nás, takže ľudia, vidíte, toto je pani Marková, nová sudkyňa, tešíme sa a dúfam, že to bude spravodlivé. Travím, pán sudca, gratulujem. Gratulujem, môžem sa s vami odfotiť? No, to není pán sudca. Není to? Áno, tak je to sudca, alebo nie je sudca? Nie, jasne. Vidím, že máte vedovať. Ale nie, proste, vy ste sudkynia. Áno, však ja som vás videl na tomto, keď sa robil výber, na, pamätáte sa, na, jak sa to volá? Na súdnej rade. Vy ste tam boli, nie? No, každý z nás musel byť aj na súdne. No, som hovoril, tak gratulujem pani sudkynia, toto je radosť. Toto je... Tak ja som Beni. Života radosť. No, takže vidíte, ďakujeme pekne. Vy ste jedni, ale pani sudkynia je. No, tak, ďakujem. A ako sa volá? Ďakujeme pekne. No ale ako sa volá meno pre divákov, aby vedeli? Pozdravujeme divákov do kamery. No ale však, nech sa predstaví, však to není. Tajno, ona je osoba verejného záujmu. No, toto není akože na nejakej súkromnej oslave sme. Toto je... vec verejného záujmu. Môžete povedať meno? Môžete, prosím vás, trošku do mňa odstúpiť. Tak áno, tak od vás odstúpim, ale pani sudkynia, môžete sa predstaviť? Aj od mojej manželky môžete odstúpiť, ja, prosím vás, manželka, tak, no tak vaša manželka je osoba verejného záujmu. Dobre, ďakujem. Takže takto. Toto sú noví sudcovia. Arogantní, už len dostala súdne a už arogancia. Takže toto máme, toto nám Kiska tu dáva. Toto nám Kiska tu dáva, do piči. Toto nám tu Kiska dáva. Arogancia v tom momente, ako dostane, on už je arogantný. Ja vám nič nehovorím. Vám nič nehovorím. Nič. No tak, aby ste neprestali, dajte to. Vám nič nehovorím. Vás už ani nevnímam. Kurvy, arogantné. A tak toto je. V momente, ak má menovací dekret, jeba na plebs. Tam tisícové platy budú dostávať a ostatní chodte do riti. Vy ste hovno, ja som sudkynia. Ja som sudca, vy čo ste hovno. A tak toto je. Kurva. Tu pomôže iba revolúcia, obnovie Československej socialistickej republiky. Vrátime všetko späť, všetko pokrivené, táto arogancia, bezočivosť. Tu sú ľudia zabíjani. Tutok, celý národ je vystavený genocíde. Prosím, ľudia zomierajú na ulici. Mŕtvi, zomre už. Mŕtvy človek, ľudia chodia okolo a nie, nič. Pozrie sa, mŕtvola. Toto vyprodukoval tento režim. Tento fašistický režim. Ľudia zomierajú v uliciach. Po Michalskom bránu ľudia tu zomierajú a nič. Je tu páchaná genocída, ale čo? Tu máme sudcov vymenovaných, arogancia, jak hovado. No. Takže tak. Get your hands up, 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 get your hands up
Strategy, go way behind the tree. Why don't you show your face? I'm tired of this chase. My stats don't grow because of you. I'm here to fucking chase. Fucking catch.